debil. To máme pohodičku. Hej ho, už ideme domov. Aby si miloval aj nemožné. Mama klasicky, ona tu všetko narovnáva, zapráva. A Erik ma zabije, že ďalšia kabelka, doma ich mám milión. Wow. Ahojte, v dnešnom vlogu vás zoberiem so sebou na 2 dni. Celý tento vlog bude s mojou mamou, ona ma podľa mňa zabije, ale to nevadí. Prvý deň pôjdem s mamou do Sulovských skál na takú menšiu turistiku, vzhľadom k tomu, že aj Teddy ide s nami. A na druhý deň pôjdeme dať Teddyho ostrihať, a kým ho budú strihať, tak pôjdeme s mamou na menšie nákupy a na obed. Veľká pani turistka a vyrážame. No hop. Čo je debil? Nie, to on dal one. Ostrekovače, hej. Tu nám začalo naozaj pršať. Ja nemám ani bundu. Dobre, Domča. Ticho teraz. Naľavo máme Vršecké podhradie, napravo máme Strážovské vrty a jeho dominantová peč. A tu ideme. Mama. Jaj. Aha. Ale aj s tebou. Utekaj. Tu som ani nedýchala. Krásne sa nám už aj vyčasilo. Hej. Dobrý deň. On si hrabe. On je šťastný. Tuto máme pohodičku. Tuto začal najhorší strmák, aj my dve s mamou sme mali čo robiť a tedy ho sme si podávali a tedy bol najlepší. On si sadol a proste, že on ďalej nejde. Hej ho, už ideme domov. Turu. Tedinko. Aňo. Tam sme začali a takto sme išli. Toto máme za odmenu, že sme to zvládli v takom teple. Tedinečko hotový, unavený. Aby si miloval aj nemožné. Idem s Tedinkom na strihanie, tak som zvedavá, pretože ide do iného salónu, ako sme zvyknutí. Tak dúfam, že ho dobre ostrihajú. A tuto nesiem mojej mame lesky, čo som vytriedila. Ukáž, ako máš ty šatku. Áňo. Ty... Toto si už vyťahol. Toto patrí. Ty čo tu robíš vpredu? Teddy. Čo tu robíš vpredu? A čo tu robíš? Áňo. Ty máš šatečku. Áňo. Zabri. Sme na mieste. Cute. Mama klasicky, ona tu všetko narovnáva, zapráva. Že mama? Mama ma tu obliekla do takejto riflovej bundy, je aj v zlave, ale na mne je to také, páči sa mi to, ale není to úplne môj štýl, je to také elegantné. Je to pekné, aj to má pekný strih, ale teda neberem to, lebo ja by som to asi nevynosila. Krásna riflovina, aj tieto detaily, že to je také aj kostýmové. Pozrite sa, čo berem ako kabelku za 7 eur. Tu som tu nemohla nechať. Nádherná. Erik ma zabije, že ďalšia kabelka, doma ich mám milión. Wow, toto môže byť krásne na postave. A to riflová bunda. A čo je toto tu špitivé? Wow. Tu trička dokonalé. Hej.
Vždy, keď sme s mamou v Auparku, tak ideme na túto úžasnú Indiu. Môj Maťko. Áno. Takže toto je tedy pred. A toto je po. Vlasy robia človeka, neplatí už len u ľudí, ale aj u psov. Za odmenu Tedinko dostane mäsko. Tak. Tie trička aj taký dobrý, lepší materiál majú, že? Hej. Tie biele. Musí sa dobre... Tedušo. Mi loptičku. Daj mi loptičku. No daj. Wow. Wow. On okusuje levandulu. Pozrite sa, čo už mi doniesol na nose. Idem vám spraviť ešte mini haul tých dvoch vecí, čo som si kúpila v Zare. Chcem vám to ukázať zblízka. Ako prvé, táto kabelka za 7,70 bola zlacnená z 25,95. Túto som tam nemohla nechať a dá sa nosiť len takto v ruke, alebo je tu aj reťazka. Toto tričko vám naozaj odporúčam. Toto teda nebolo v zlave, stálo 9,95. Ale ten materiál, žiadna umelina, je teda červeno-rúžové, za mňa veľmi pekná kombinácia farieb. Čo by niekomu mohlo ale vadiť, je táto gumička na rukávoch. Není to nejaké tesné, ale verím tomu, že niekomu by to tam mohlo prekážať. Ale naozaj materiál 10 z 10. A to by bolo z dnešného vlogu všetko. Dúfam, že sa vám páčil. Inak ja by som aj viac natáčala v tých Sulovských skalách, ale ja mám non-stop plnú pamäť. Ja som všetko premazala, ja som si všetko zalohovala do počítača a non-stop mi ukazuje plné úložisko. Ale teda budem veľmi rada, ak mi zanecháte like, komentár alebo odber a vidíme sa ďalšiu nedeľu o 18.